sme začali, ešte sa niektorí možno pridajú po ceste. Takže vitajte, som rád, že ste si urobili dnes po obede čas. Je to naplánované na hodinku, určite to nepredlžíme a budem rád, ak na konci zostane nejaký čas na vaše otázky, prípadne na nejakú diskusiu. My sme takéto webináre o Kompare už robili, už to robíme niekoľko rokov, ale väčšinou sme to robili pre riaditeľov škôl. A vlastne až v Lani nám napadlo, že by bolo možno dobré sa o tom rozprávať aj so samotnými učiteľmi, lebo to Komparo je koncipované tak, že nie len to vedenie škôl, ale aj tí samotní učitelia tých testovaných tried alebo tých testovaných predmetov sa môžu veľa zaujímavého dozvedieť. Takže toto je špeciálne vydanie tohto webinára pre učiteľov testovaných predmetov. Dovolte, aby som sa na začiatku len veľmi stručne predstavil, keďže ma budete teraz hodinu počúvať, tak aby ste vedeli, koho počúvate. Volám sa Vladimír Burian. Pred veľa rokmi som založil spoločnosť Exam, ktorú možno poznáte. 25 rokov som bol jej riaditeľom, už som to potom odovzdal nasledovníkovi svojmu Romanovi Farnbauerovi. Stal som pri zrode Kompara v roku 2005, aj teda spolu s niektorými ľuďmi, ktorí dnes budú tu pripojení s nami, ktorí sú vlastne dodnes členmi toho organizačného tímu. A priebežne som sa podielal na Kompare v rôznych roliach, ale najčastejšie ako autor niektorých tých testových úloh, najmä do testov všeobecných študijných predpokladov, ale aj niektorých ďalších. Takže predpokladám, že vy viete, čo je Komparo, asi ste sa prihlásili preto, lebo teda máte s tým nejaké skúsenosti, ale keďže možno neviete všetci o všetkých tých, teda poznáte možno to Komparo len povedzme z tej jednoho ročníka, v ktorom vyučujete, tak ja len veľmi stručne poviem na začiatok pár slov celkovo o tom teda čo to je, ako to beží. Ešte som vás zabudol na začiatku upozorniť, že to nahrávame, toto celé, túto prezentáciu, aby sme ju mohli potom sprístupniť aj tým, ktorí sa prihlásili, ale potom sa im nepodarilo sa osobne zúčastniť. Takže, Komparo sa v priebehu školského roka koná v dvoch termínoch, v novembrovom a v takom aprílovom, májovom, na prelome apríla mája. V novembri testujeme vždy deviatakov a kvartánov na 8-ročných gymnáziách z matematiky a slovenčiny. To je jediný ročník, v ktorom testujeme len matematiku a slovenčinu a dôvod je ten, aby sa to čo najviac podobalo na testovanie 9. A zároveň s deviatakmi, alebo teda paralelne s deviatakmi testujeme v novembri aj osmakov a terciánov, s tým, že tam už je tá šírka tých predmetov teda väčšia, testujeme matematiku, slovenčinu, všeobecné študijné predpoklady. Ja tu budem dnes celý čas používať tú skratku VŠP, lebo to všeobecné študijné predpoklady je veľmi dlhé. A potom striedame, jeden rok testujeme fyziku s dejepisom, ďalší rok biológiu s geografiou a potom zase fyziku s dejepisom a takto to striedame. A v Lani sme pridali ako novinku angličtinu a celkom sa to osvedčilo, bolo to veľký záujem, takže už tam tá angličtina zostane natrvalo ako súčasť testovania v 8. ročníku. A v máji, koncom apríla, začiatkom mája, testujeme šiestakov a primánov 8-ročných gymnázií, opäť z matematiky, slovenčiny, všeobecných študijných predpokladov, fyzika, dejepis sa strieda s biológiou, geografiou plus angličtina. A ešte aj štvrtákov, ktorých testujeme z matematiky, slovenčiny, VŠP, prírodovedy, vlastivedy. Tam ešte angličtinu netestujeme, lebo ešte z nej málo vedia. Toto je súčasný stav. Predpokladáme, že niekedy v najbližších rokoch, ale neviem vám ešte presne povedať, kedy sa toto trochu zmení, najmä ten májový termín sa zmení, lebo ako náhle začne postupovať reforma kurikulárna a zavedú sa vzdelávacie cykly, tak my budeme nútení vlastne testovať iba na konci jednotlivých vzdelávacích cyklov, pretože uprostred toho cyklu nebude jasné, čo by už tí žiaci mali ovládať. To znamená, že miesto 4 a 6 asi budeme testovať na konci 3, na konci 5, čiže na konci 1. a 2. cyklu. Ale to ešte tento budúci, možno ešte aj ten ďalší rok nie. To začne byť aktuálne, až keď prví tretiaci, piataci vlastne prídu do tých ročníkov reformní teda. Takže ešte, a to vám dáme samozrejme dlho dopredu teda vedieť. Tak, čiže takto vyzerá testovanie Komparo.
Pokiaľ by vás zaujímali čísla, toto sú čísla teraz z novembra, z tohto školského roka, tak deviatákov a kvartánov bolo 621 škôl, 1119 tried a skoro 20 000 žiakov. Osmákov a terciánov, tých sme mali z 366 škôl, 642 tried, 10 000 žiakov. Čiže sú to veľké vzorky. Nie je to taký počet ako pri testovaní 9, len tam treba samozrejme vziať do úvahy, že testovanie 9 je povinné a je zadarmo, kdežto Komparo je dobrovoľné a platia školy, čiže ten menší počet je samozrejmý. A takto to vyzeralo v apríli v minulom školskom roku, teda pred rokom necelým. V 6. ročníku sme mali 119 škôl a asi 4300 žiakov a v 4. ročníku 172 škôl a asi 5900 žiakov. Čiže tie vzorky sú veľké. Hovorím to preto, že vyplýva z toho, že, že tie dáta, ktoré získavame z Kompara, sú dostatočne veľké a reprezentatívne na to, aby sme z nich mohli robiť nejaké závery. No a teraz vlastne vás už nebudem ďalej hovoriť o tom, čo to je Komparo, ale chcem, aby sme si prešli spolu, aké rôzne výsledky dostávate ako škola, ktorá sa zapojila a čo z nich môžete vy ako učitelia tých jednotlivých predmetov získať. Treba povedať, že tá zásielka, ktorú dostávajú školy, teda po vyhodnotení Kompara, je pomerne tučná a sú v nej, ja neviem, možno až 20 rôznych materiálov, pretože jednak my to vyhodnocujeme po predmetoch a nie celkovo, čiže ak je škola testovaná zo 6 predmetov, tak vlastne dostáva v tých 6 predmetoch výsledky osobitne a plus je to ešte na úrovni škôl, tried a tak ďalej, takže je toho veľmi veľa. Čo sa týka tých celoslovenských výsledkov, tie sú možno pre vás ako pre učiteľov najmenej zaujímavé, ale aj tak vám odporúčam naň teda hodiť očko. Tam nájdete také tie klasické veci, ako ten histogram, to rozdelenie tých hrubých skóre. Čiže toto bol nejaký test v Kompare, za ktorý bolo možné získať 75 bodov. A tuto vidíte, ako to bolo tie jednotlivé skóre, ako boli rozvrstvené, koľko žiakov získalo tých 75 bodov, koľko získalo 0, že boli aj takí, ako vidíte, je tam nejaký ten stĺpček. Vidíte, kde to kulminovalo, teda ktoré skóre bolo asi najčastejšie. Vidíte, či je to symetrické, alebo či je to vychylené viac doľava, čo znamená skôr ťažší test, alebo viac doprava, čo znamená skôr ľahší test. Takisto v tých výsledkoch celoslovenských nájdete toto, my to voláme, že grafický rebríček všetkých testovaných žiakov. Tuto vidíte, že to je rebríček z nejakého testu, ktorý písalo, ja neviem, cez skoro 9000 žiakov. A vlastne oni by to mali byť také šedé stĺpčeky, lenže je ich tam tak veľa, že oni splynuli do súvislej šedej plochy. Každý žiak je tu vynesený ako jeden teda stĺpček a je to zoradené od toho maximálneho počtu bodov po minimálny, takže vidíte, tu vlastne aj 65 bodov, vidíte, že koľko žiakov malo 65 bodov, ako to klesalo. A zároveň vidíte, že to je rozdelené, rozvrstvené pozdĺž celého toho skóre. To znamená, že naozaj v tom teste boli žiaci, ktorí mali 75 bodov a boli žiaci, ktorí mali 5 bodov, alebo dokonca možno aj 0. Toto už je možno zaujímavejšie. Toto je tabuľka, ktorá vlastne umožňuje konkrétnemu žiakovi, ktorý vie, koľko bodov získal, ja neviem, získal 68 bodov, tak sa môže pozrieť, že aká je to úspešnosť, 90,7. Koľko žiakov z celej tej slovenskej vzorky malo toto skóre, že 49. Jeho umiestnenie, že s týmto skóre 68 bodov sa v tomto teste umiestnil na mieste teda 349 až 397. A posledný stĺpec je percentil, ktorý uvádza, koľko percent žiakov z tých, čo písali ten test, predbehol žiak, ktorý má takéto skóre. Čiže ak som mal 68 bodov v tomto teste, tak som bol lepší ako 95,6% ostatných žiakov, čo písali ten istý test. Takže to je skôr tabuľka možno zaujímavá pre vašich žiakov, ale aj pre vás, keď teda viete o vašich žiakoch, aké mali skóre, tak sa tu môžete pozrieť, čo to znamená celoslovensky. No a ešte toto je možno najzajímavejšie z tých celoslovenských výsledkov. Je tam na konci tých celoslovenských výsledkov takáto sekcia, my ju interne voláme, že zaujímavé zistenia. A to je akýsi krátky text, ktorý píšu autori tých testov po tom, čo vidia výsledky. Viete, ten autor toho testu má nejaké predstavy, vie, prečo tam dával jednotlivé otázky, možno má
taký odhad, že čo asi bude pre žiakov ťažké, čo bude ľahké. A potom si tí autori vlastne pozrú výsledky toho testu a tu v tomto závere, v tejto sekcii tých výsledkov vlastne oni komentujú, ako ten test dopadol, čo ich tam prekvapilo, čo ich zaujalo, ktorá úloha sa ukázala byť najťažšia, ktorá najľahšia. Takže toto je vlastne už text priamo určený učiteľom tých predmetov. Asi riaditeľa školy nezaujíma, že nás prekvapilo, že táto úloha v matematike dopadla zle, ale pokiaľ vy ste tým učiteľom matematiky, tak pre vás by toto mohlo byť zaujímavé čítanie, taká metodická úvaha o tom, ako ten test dopadol. Druhá časť tých výsledkov, teda ďalšia časť tých výsledkov, nie je asi v poradí druhá, je to, čo sa oficiálne v teórii testov nazýva položková analýza. A tým sa rozumejú akési štatistické ukazovatele o tom, ako dopadli žiaci pri riešení jednotlivých úloh v teste. Takže tam nájdete v tej tabuľke, že číslo položky, to je poradové číslo tej položky, myslím, že podľa formy A to uvádzame, čiže toto bola prvá úloha v teste. Bola to väčšina našich otázok v kompare sú uzavreté otázky so 4 možnosťami s výberom odpovede, takže tuto vidíte tie 4 odpovede A, B, C, D a vidíte, koľko žiakov zvolilo ktorú z tých možností. Tam, kde je hviezdička, to označuje správnu odpoveď, takže tuto vidíte, že v prvej otázke správnu odpoveď C zvolilo 3098 žiakov. Pod týmto máte v percentách, čo je dôležité, takže vidíte, že správnu odpoveď zvolilo 68%. Ešte tam vedľa toho vidíte, koľko žiaci zvolili neplatnú odpoveď. Neplatná je taká napríklad, že by vyznačil 2 krížiky. Hej? Že by tam proste vyznačil 2 alebo 3 krížiky. Keby si myslel, že 2 odpovede sú správne, tak to je neplatná odpoveď, lebo u nás je vždy správna práve jedna. Potom tam vidíte, koľko žiaci položku vynechali, to znamená, že na ňu nedali žiadnu odpoveď. A potom tam vidíte, koľko položku nedosiahli. To sú tiež takí, ktorú na ňu nedali žiadnu odpoveď, ale ten rozdiel medzi nimi je taký, že tí, čo ju vynechali, tak tí ešte odpovedali na nejakú položku ďalej v teste. To znamená, on prišiel na túto položku, asi nevedel odpovedať, tak ju preskočil a niekde za ňou ešte na niečo odpovedal. Zatiaľ, čo nedosiahol, sú takí, ktorí na tú otázku nedali odpoveď, ale už ani nikde ďalej nedali odpoveď. To znamená, že môžeme sa domnievať, že povedzme nestíhali. Hej? Keď sú to otázky ku koncu testu, tak keď už nedám odpoveď na posledných 5 otázok v teste, tak to znamená, že som ich asi nedosiahol, lebo som nestíhal. Tak. Pre vás ako učiteľov sú zaujímavé tie prvé 4 stĺpce, lebo tu sa môžete pozrieť, ktoré z tých nesprávnych odpovedí boli pre tých žiakov najatraktívnejšie. Keď napríklad zoberme si otázku 11, tak tam je pomerne veľa žiakov volilo možnosti A, B, ktoré sú nesprávne, tak je zaujímavé sa pozrieť, alebo lepší príklad je 12, kde 44% malo správnu odpoveď, ale 36,6% zvolilo to D, čo je tiež nesprávna odpoveď. Takže učiteľ by sa mal pozrieť do toho testu na otázku 12, čo bola možnosť D. My tie testy tvoríme tak, že to nie sú nejaké náhodné, nesprávne odpovede, ale pokiaľ je to možné, napríklad v matematike, tak tie nesprávne, a niekedy aj v iných predmetoch, tak tie nesprávne odpovede reprezentujú nejaké typické žiacké chyby. Takže tu, keď v tej 12 vidím, že veľmi veľa žiakov si myslelo, že D je správne, tak to D možno reprezentuje nejakú typickú častú chybu žiakov a vlastne z tejto štatistiky vy sa dozvedáte, koľko žiakov na vašej škole alebo vo vašej triede má túto miskoncepciu, teda že má túto chybnú predstavu o tom, čo je správna odpoveď. Takže už aj analýza tejto frekvencie tých distraktorov môže byť pre vás zaujímavá. Je to tam podobne aj pre otvorené otázky, len tam nie sú teda možnosti A, B, C, D, ale je tam uvedená správna odpoveď a koľkí žiaci dali správnu odpoveď. Je tam, ak sme uznávali niečo ako čiastočne správnu odpoveď, za ktorú sme dávali nejaké body, tak je tam uvedené, čo to bolo a sú tam uvedené nejaké dve najčastejšie, povedzme, nesprávne odpovede, čo je zase pre vás diagnosticky cenné, keď vidíte, aké nesprávne odpovede tí žiaci často dávali. Dobre,
tretia, je to zoradené tá prezentácia od tých najmenej užitočných pre učiteľa až po najviac, takže ono to bude postupne gradovať. Ak sa vám zdalo, že toto až tak pre vás užitočné nie je, tak vedzte, že stále to bude viac a viac zaujímavé. Tretia vec, tá už si myslím, že je pre vás ako pre učiteľov dosť zaujímavá, sú učiteľské dotazníky. Ak robíte komparov, možno viete, že my asi neviem, niekoľko rokov dozadu sme to začali robiť, že že s tým komparom vám posielame nielen tie testy, ale aj dotazníky pre učiteľov a prosíme učiteľov, aby po kompare si zobrali do ruky ten test z toho predmetu, ktorý vyučujú a aby ho posúdili, ten test, tak, že pri každej otázke nám odpovedia na 3 otázky. Na každú položku v teste nám odpovedia na 3 otázky. A tie 3 otázky, to sú vlastne akési 3 škály. A sú to takéto otázky. Prvá, chceme od vás, aby ste posúdili, do akej miery tá otázka bola v súlade s testovaným učivom, používaným na vašej škole, teda s osnovami, s vašim školským vzdelávacím programom. S tým, že jednotka znamená, že úloha je plne v súlade s osnovami a testuje dôležité učivo, dvojka, že je v súlade, ale testuje menej dôležité učivo podľa vás, trojka, že je iba čiastočne v súlade a štvorka, že úloha nie je v súlade s učebnými osnovami na vašej škole. No, dokončím. Druhá otázka, na ktorú sa vás pýtame, je miera štandardnosti. Hej? Štandardná úloha znamená, že na hodinách, učebniciach či zbierkach sa žiaci s takou úlohou bežne stretávajú. Že sa na to pozrú a povedia, áno, takéto sme počítali v škole. Dvojka, že skôr štandardná, trojka skôr neštandardná a štvorka úplne neštandardná. To znamená, že vaši žiaci sa na to pozrú a povedia, to čo je, takto sa nás nikto nikdy nepýtal. Hej. A teda vy máte posúdiť, toto je pre dotazník pre učiteľov, nie pre žiakov, vy máte posúdiť, do akej miery sa vám tie jednotlivé otázky v tom teste zdajú štandardné. A tretia vec, ktorú máte posúdiť, je obťažnosť úlohy. Máte odhadnúť váš osobný názor, ako tá úloha asi dopadne. Pričom jednotka znamená veľmi ľahká úloha, skôr ľahká, skôr ťažká, veľmi ťažká, štvorka. No, a to, čo je na tomto zaujímavé, že my dostaneme odpovede od stoviek učiteľov, my to vyhodnotíme a vy v tých výsledkoch, ktoré vám posielame, nájdete také vyhodnotenie, ako tento dotazník dopadol. A to je to, čo je pre vás to zaujímavé. Čiže nie ani takto vyplnenie toho dotazníka, ale to, keď môžete konfrontovať svoj názor s názormi iných učiteľov. Hej? Tak napríklad súlad otázok s kurikulom. Môže sa vám stať, že vy ste tu vyznačili o nejakej otázke, že toto je úplne mimo osnov, to sa neučí, pretože vy to neučíte, u vás na škole sa to neučí. A potom môžete s prekvapením zistiť v tých výsledkoch, že 96% učiteľov sa vyjadrilo, že to je v súlade s učivom. To znamená, že vy sa dozvedáte, že aha, my niečo neučíme, čo všetci ostatní učia. A to je dosť dôležitá informácia. Ale môže to byť aj opačne. Mohlo sa vám pri niektorej otázke zdať, že no, to je samozrejme, to všetci učia, to my veľa učíme a potom sa zrazu z tohto dotazníka dozviete, že väčšina učiteľov vyznačila, že to je mimo kurikula, to znamená, že sa dozviete, že učíte niečo, čo väčšina ostatných alebo mnohí iní neučia. V takom prípade vám odporúčam skontrolovať si, či to nie je tak, že sa to kedysi učilo a medzi tým už sa to z toho kurikula vyhodilo a vy ste si to nevšimli a zo zotrvačnosti to stále učíte. A na iných školách už si to všimli, takže už to neučia. Hej? Čiže toto je proste prvá vec, kde si vy môžete skontrolovať, že či vaša predstava o tom, čo sa má učiť, je v súlade s predstavou stoviek iných učiteľov. A zároveň toto je trošku taká vizitka toho testu. My sa samozrejme v kompare snažíme, aby tie testy boli v súlade s osnovami. My nechceme testovať žiakov niečo, čo sa neučia. To znamená, naši autori venujú veľa času a pozornosti tomu, aby ten test bol v súlade so štátnym vzdelávacím programom. A toto je trochu pre nás také vysvedčenie, tuto ako vidíte, toto sú autentické výsledky, len teraz už neviem, ktorý to bol test, že ten názor tých učiteľov na súlad toho testu s kurikulom je veľmi vysoký. Tu boli 2 otázky, kde to trochu kleslo. Pokiaľ sú 2 v teste, to nie je problém, my tam aj zámerne môžeme dať 1-2 otázky, ktoré sú trochu na hrane toho, čo sa učí, ale gro testu by malo byť v súlade s učivom, tak tuto vidíte.
Druhá otázka, na ktorú sme sa pýtali, je alebo kvalita tých úloh je miera štandardnosti. A opäť, tuto máte vyhodnotenie, koľko percent, teda toto je vlastne ako keby ten bodový zisk, koľko tá úloha získala. Že keby všetci učitelia, ktorých sme sa pýtali, povedali, že tá úloha je plne v súlade, že je plne štandardná, pardon, tak by tá úloha mala 100% bodov. Mala by tu 100%. Keby všetci povedali, že to je absolútne neštandardná úloha, tak by mala 0 bodov. Čiže z tohto vidíte, že napríklad úlohu 8 považovali tí učitelia za teda menej štandardnú, aj úlohu 11, aj úlohu 7, ale napríklad úloha 15 získala 96%, 5 93%, čiže boli tam prevažne štandardné úlohy, pár ich tam bolo trochu menej štandardných, ale stále je to nad polovicou. Čiže aj z hľadiska štandardnosti sa dá povedať, že ten test bol tvorený úlohami, s ktorými sa žiaci stretávajú. A opäť, toto je pre vás ako učiteľov dôležité, lebo vy máte nejakú predstavu, aké úlohy by ste mali žiakom dávať. A vám sa mohlo zdať, že niektoré tie úlohy v tom teste sú neštandardné, že kto to kedy videl takto sa žiakov pýtať, ja sa ich takto nikdy nepýtam. A tu z týchto výsledkov vy zrazu môžete zistiť, že podľa iných učiteľov tá otázka mala štandardnosť 91, z čoho vyplýva, že vy sa tak vašich žiakov možno nepýtate, ale všetci iní učitelia toho predmetu v tom ročníku na celom Slovensku sa tak žiakov pýtajú. To znamená, že pre vás je to informácia, aha, musím aj ja dávať mojim žiakom tento typ otázok, lebo je bežný. Alebo naopak, vám sa nejaký typ otázok páči a dávate ho svojim žiakom často, ale tu zistíte z tých výsledkov, že väčšina učiteľov si myslí, že to je neštandardný typ úlohy a teda, že oni ich žiakom nedávajú takéto úlohy alebo takéto otázky. A teda je to pre vás na zváženie, že či to budete robiť aj naďalej, alebo či ste tu niekde ušli niekam teda inám ako ostatní učitelia. No a posledná časť toho dotazníka sa týka tej obťažnosti, kde vy ste si mali tipnúť, ktoré úlohy budú pre žiakov ťažké a ktoré ľahké. No a tu máte graf, ktorý obsahuje vždy pri každej otázke dva stĺpce. Ten svetlý stĺpec je učiteľmi odhadovaná úspešnosť a ten tmavý stĺpec je skutočná úspešnosť tých žiakov, ako dopadli, celoslovenská. Tak vidíte, že pri niektorých otázkach, napríklad pri jednotke, sedmičke, sa tí učitelia celkom dobre trafili, že to správne odhadli. Ale sú tu aj otázky, kde sa učitelia a odhad učiteľov a skutočnosť veľmi líšia. A to je presne to, čomu by ste mali venovať pozornosť, čo by ste si mali presne v tom teste pozrieť, čiže napríklad, úloha 6. Väčšina učiteľov si myslela, že úspešnosť bude okolo 50%, ale úspešnosť skutočná bola okolo 80%, takže to je ten vzácny prípad, kedy ste tých žiakov podcenili a oni to zvládli oveľa lepšie. Tak sa môžete pozrieť na tú otázku, otázka 6, že prečo je to tak a že čo vás viedlo k tomu, že ste ju považovali za ťažšiu, ako v skutočnosti bola. Ale ešte dôležitejší prípad je ten opačný a to je prípad otázok tuto 11, 12, 13, 14, 15, kde vy ste odhadovali tú úspešnosť oveľa vyššiu. Myslím, že tu je to aj spôsobené tým, že to boli otvorené otázky. Otvorené otázky sú vždy ťažšie ako uzavreté a možno tu učitelia podcenili ten rozdiel, že vedeli, že tie otvorené otázky sú trochu ťažšie, ale oni sú v skutočnosti viac ťažšie, ako by ste vy si mysleli. To môže byť jedno vysvetlenie, ale nemusí to byť jediné vysvetlenie. Čiže tuto je séria otázok, ktorá učiteľom pripadala nie až tak ťažká, ale v skutočnosti napríklad tú 13, učitelia si mysleli, že bude mať 70% úspešnosť a mala 30%, to je obrovský rozdiel. Čiže tuto určite stojí za nejakú didaktickú analýzu, že prečo tá otázka bola tým žiakom taká ťažká, lebo dobrý učiteľ by mal vedieť odhadnúť, čo bude pre žiakov ťažké, lebo to, čo je pre žiakov ťažké, tomu musím na hodinách venovať viac pozornosti. A čiže, keď ja to dobre odhadujem, tak venujem na hodinách pozornosť tým správnym veciam. A keď netuším napríklad, že prechod cez desiatku je pre žiakov ťažký, tak ho odbavím na 1 hodine, ale týmto tých žiakov nenaučím, nebudú to vedieť, lebo by to bolo chcelo viac času. Čiže na tomto grafe si môžete trénovať ten váš odhad, že či viete odhadovať, čo je žiakom ťažké a čo je im ľahké.
Tak, štvrtá časť tých výsledkov, vy dostávate výsledky nielen na úrovni školy, ale aj na úrovni jednotlivých tried. Takže ak ste mali v kompare triedy 8A, 8B, 8C alebo 6A, 6B, 6C, tak vy dostávate taký balík výsledkov pre každú tú triedu osobitne. A to je veľmi zaujímavé, lebo tým pádom vy môžete porovnať tie triedy navzájom. Tie výsledky triedy, to je taký samostatný, myslím, že je to A3, obojstranná, tak teda zohnutá, teda 4 strany A4 a tam sú napríklad takéto grafy. Je tam napríklad graf, že ako si poradili žiaci tejto triedy s položkami v porovnaní s celou testovanou populáciou. Čiže ten tmavý stĺpec, to je táto trieda, tak predpokladajme, že to je vaša trieda 8A, vy učíte v 8A matematiku a teraz vidíte, tmavé stĺpce ukazujú, ako vaši žiaci dopadli s jednotlivými úlohami a svetlé stĺpce ukazujú, ako žiaci na celom Slovensku dopadli s tými úlohami. A teraz vidíte, napríklad pri úlohe 1 vaši žiaci dopadli zhruba rovnako ako celé Slovensko, to znamená, tam je kvázi všetko v poriadku. Ale napríklad pri úlohe 3 vaši žiaci dopadli výrazne lepšie ako celoslovenský priemer, čo je dobrá správa, lebo neviem, čo to je, ale toto učíte veľmi dobre. Toto učivo sa vám podarilo naučiť žiakov aj 4, aj 5 lepšie ako ostatní kolegovia na Slovensku. Hej. Ale napríklad pri 7 alebo 10 alebo 12 tam vaši žiaci dopadli horšie ako celoslovenský priemer. Vy ste si možno pozreli 12 úlohu v teste a povedali ste si, to je ťažké, to by nemali dávať také ťažké úlohy do tých testov, to odkiaľ by to tí žiaci mali vedieť. Ale z tohto grafu zrazu vidíte, že na celom Slovensku to žiaci vedeli a že iba vaši žiaci to nevedeli. Hej, to znamená, že asi som to podcenil, musím tomu venovať pri vyučovaní viac času. Čiže toto vám slúži na takú analýzu, na porovnanie vedomostí vašich žiakov s celoslovenským priemerom. A tuto pod tým, to je presne ten istý graf, alebo teda tá istá informácia, ale je tu vlastne znázornený rozdiel tých dvoch stĺpcov a je to zoradené od najväčšieho rozdielu po najmenší. Takže tuto na prvý pohľad vidíte, pri ktorých úlohách vaši žiaci dopadli oveľa lepšie ako zvyšok Slovenska a pri ktorých úlohách vaši žiaci dopadli ako horšie Slovenska, ako zvyšok Slovenska. Ak je ten šedý stĺpec nad touto tučnou rovnou čiarou, tak to znázorňuje, okoľko boli vaši žiaci, to je tá trojka, táto, hej. Čiže tu vidíte, že v otázke 3 vaši žiaci boli o 30% lepší ako celoslovenský priemer, aj tu boli lepší, v otázkach 1, 11, 9, 6, 8 boli na tom rovnako ako celé Slovensko a v troch otázkach 10, 7 a 12 vaši žiaci dopadli horšie. Čiže toto je analýza v rámci jednej triedy. Ak učíte túto triedu, tak by ste si mali presne pozrieť, ktoré to boli otázky, ktoré to boli učivá a vidíte, že čo sa vám darí učiť lepšie ako celoslovenský priemer, za to si zaslúžite pochvalu, a čo ste naučili vašich žiakov horšie ako celoslovenský priemer. No a presne tento typ grafu slúži na to, že keď si položíte vedľa seba tie dve triedy, napríklad 8 a 8B, tak môžete vidieť ten rozdiel teda v tých dvoch triedách. Hej. Všimnite si, že v 8A tí žiaci skoro všetky otázky v teste vyriešili lepšie ako celoslovenský priemer. Ani jedna úloha tu nie je taká, že by boli oveľa horšie ako celoslovenský priemer. A na tej istej škole 8B má len pár otázok, kde tí žiaci z 8B boli lepší ako celoslovenský priemer, ale má veľa otázok, kde tí žiaci dopadli horšie, dokonca dve otázky, 10 a 7, kde tí žiaci dopadli oveľa horšie ako celoslovenský priemer. Hej. Typol by som si, ja to neviem, ale typol by som si, že toto učia dvaja rôzni učitelia. Ak by to učil rovnaký učiteľ, tak by si mal položiť otázku, ako to, že v tej 8A som ich dokázal všetko naučiť lepšie ako celoslovenský priemer a v tej 8B to dopadlo o toľko horšie. Samozrejme, to tak môže byť a to môže mať nejaké vysvetlenie. Tá 8B môže byť z nejakého dôvodu oveľa horšia, ale je potom na vás, aby ste našli interpretáciu tohto výrazného rozdielu. No a pokiaľ to učia dvaja rôzni učitelia,
čo je, by som povedal, pravdepodobnejšie v tomto prípade, tak ten učiteľ z tej 8B by sa možno mal u toho učiteľa z 8A inšpirovať, že ako to, že jemu sa podarilo aj tie otázky 10 a 7 tých svojich žiakov naučiť tak dobre, zatiaľ čo v tej 8B tí žiaci na nich vyslovene pohoreli. O 30% horšie ako celoslovenský priemer, to je veľký rozdiel. Hej? Čiže tuto sa otvára akýsi priestor na vzájomnú spoluprácu a inšpiráciu, že teda kde je tu problém v tej 8B. No a posledné dve veci, o ktorých chcem viac hovoriť, je využitie potenciálu žiakov a známky. Tak, najprv využitie potenciálu. Toto je jedna z unikátnych vecí, ktorú nikde inde nemôžete získať, alebo sa nemôžete dozvedieť. Niekedy počujeme učiteľov, že a my nerobíme komparov, že nám stačí testovanie 9, alebo dokonca povedia, že to vedia, ja viem si vymyslieť písomku, na to ja nepotrebujem nejaký exám, aby mi vymýšľal za peniaze písomku, že ja keď chcem, ja si svojich žiakov viem otestovať aj sám. Tak na to je odpoveď, že áno, my nejako nespochybňujeme, že skúsený učiteľ si vie vytvoriť nejaký test z matematiky alebo z vlastivedy, ale o to v kompare nejde. To slovo komparo je od kompare latinského porovnávať. To znamená, my vám ponúkame, našou službou nie je to, že vám vytvoríme ten test, ale našou službou je, že ten test zadáme na 600 ďalších školách, čo vy neviete, vyhodnotíme 19 000 žiakov, čo vy neviete, a dáme vám nejaké objektívne porovnanie výsledkov vašich žiakov s tými 19 000 inými žiakmi, čo vy neviete. Čiže takto sa na to treba pozerať. No a to, čo vám umožňuje aj testovanie 9, je, že porovná povedzme vašich žiakov zo slovenčiny a matematiky, čiže povie vám, vaši žiaci vedia matematiku takto a iní žiaci na Slovensku vedia matematiku takto. To robí aj komparo a to robí aj testovanie 9. Ale to, čo je unikátne v kompare je, že my do tohto porovnania započítavame aj študijný potenciál žiakov, čo je unikátna a dôležitá vec. A ani testovanie 9, ani nikto iný to nerobí, lebo ten študijný potenciál tých žiakov nemeria. Hej, to sú tie všeobecné študijné predpoklady. A ten dôvod, prečo to robíme, je znázornený na tomto grafe. Pozrite sa, tu sú dve školy A, B. Na obidvoch tých školách písali žiaci dva testy, teda predpokladajme, že písali dva, o nich písali viac. Jeden z nich je test VŠP, Všeobecné študijné predpoklady, to je ten modrý stĺpec, a druhý je test z matematiky, to je ten oranžový stĺpec. A pozrite sa, ako to dopadlo. To sú autentické dve školy, neprezradím ktoré. Na obidvoch tých školách ten test všeobecných študijných predpokladov dopadol rovnako. Inými slovami, tie školy majú rovnako intelektovo disponovaných žiakov, ľudovo povedané rovnako šikovných, rovnako bystrých, rovnako šikovných žiakov. Tak budem používať skrátku šikovných, rozumiem tým žiakov s rovnakým intelektovým potenciálom. No ale keď sa pozriete na výsledky v matematike, tak tie nie sú rovnaké. Na škole A tí žiaci dosiahli 75% úspešnosť priemernú, zatiaľ čo na škole B len 43. Keby sme nemali ten modrý stĺpec, keby sme dávali iba test z matematiky, ako to robí testovanie 9, tak je predpoklad, že na škole B by učiteľ týchto žiakov povedal, keby videl tie výsledky, že no, im sa ľahko hovorí, im sa ľahko učí a ľahko testuje, keď majú šikovných žiakov, a ja by som ich žiakov naučil na 75% a som zvedavý, na koľko percent by naučili oni mojich žiakov. Inými slovami, keď to tak škaredo poviem, že učitelia sa niekedy zvyknú vyhovárať, keď sú výsledky žiakov v testoch slabé, na potenciál tých žiakov. Že proste to je maximum tých žiakov a s tými žiakmi sa že sa z nich viac vyžmýkať nedá, škaredo povedané. No a presne tie testy všeobecných študijných predpokladov umožňujú posúdiť, či to je alebo nie je pravda. V tomto prípade vidíte, že to nie je pravda, že ten učiteľ zo školy B sa nemôže vyhovárať, že im sa to ľahko hovorí, keď majú šikovnejších žiakov, lebo my vieme tomu učiteľovi na škole B dokázať na dátach, že oni majú presne rovnakých žiakov ako on.
Čiže v tomto prípade vidno, že to je efekt toho učiteľa, alebo tých metód, alebo nejakých iných faktorov, ale nie je to efekt nadania alebo predpokladov intelektových tých žiakov. No a ako sa vy toto dozviete? No dozviete sa to tak, že v tých materiáloch, v tých výsledkoch, ktoré vám posielame, vy nájdete tento typ grafu. Nájdete ho tam jednak pre jednotlivé školy a jednak pre jednotlivé triedy. Toto je ukážka pre školy. To znamená, že každá bodka na tomto grafe je jedna škola, ktorá bola zapojená do kompara. Je to myslím, že matematika toto. Pričom tú bodku, teda tú polohu tej bodky určujú dve čísla. Jednak to, ako na tej škole dopadli všeobecné študijné predpoklady a platí, že čím je tá bodka viac vpravo na tom grafe, tak tým tá škola má lepšie disponovaných žiakov, tým tí žiaci lepšie napísali test VŠP. A čím tá bodka je vyššie, to je tá os Y, tak tým tí žiaci lepšie dopadli v matematike. Inými slovami, tuto vpravo hore táto škola, to je škola, ktorá má mimoriadne šikovné deti a dopadli veľmi dobre v matematike. To nie je až také prekvapenie. Hej. Tuto na opačnom konci dole sú školy, ktoré majú slabých žiakov, slabých v zmysle všeobecných študijných predpokladov a dopadli slabo v matematike. Zase niekto povedal, že logicky slabo intelektovo disponovaní žiaci, slabá matematika. Dokonca vidíte, že tu je tá regresná krivka nakreslená, že to má taký rastúci trend. To znamená, z tohto grafu zhruba vidno, z tohto grafu vidno, že zhruba platí, čím majú lepšie žiaci VŠP, tým sú lepší z matematiky. Ale to, čo vás zaujíma, nie je tento trend, tá krivka, tá priamka, ale vás zaujíma, že si nájdete svoju školu. To si nájdete ľahko, lebo v tých vašich výsledkoch tá vaša bodka je tučnejšia, tak ako tu. Čiže vy si nájdete, ktorá bodka je vaša škola a pozriete sa na zvislicu, na zvislú čiaru, ktorá prechádza vašou bodkou. Tu je to znázornené tou modrou šípkou. Lebo uvedomme si, ja to idem, na tomto grafe vám to ukážem, uvedomte si, že všetky školy, ktoré sú na tejto zvislej čiare, majú rovnakých žiakov z hľadiska intelektu. Preto sú na jednej čiare, lebo ich hodnota na osi X je rovnaká. Čiže všetky bodky tu, to sú tie školy, ktoré majú rovnako disponovaných žiakov. A ako vidíte, napriek tomu, že majú rovnako disponovaných žiakov, tak niektoré sú dole a niektoré sú hore. Čiže niektoré tých žiakov tú matematiku naučili dobre a niektoré tých žiakov tú matematiky naučili slabo. No, a teraz pre vás je dôležité, že či vy ste na tejto zvislici dole alebo hore. Keď ste tu hore, tak to je dobrá správa, lebo to znamená, že v porovnaní so všetkými ostatnými školami, ktoré majú rovnakých žiakov ako vy, rovnako disponovaných intelektovo, vy ste tých žiakov dokázali tú matematiku naučiť najlepšie. Tomu my hovoríme, že ste dobre využili potenciál tých žiakov. Ale ak je to tento prípad, že vy ste táto bodka tu dole, tak to je problém, lebo tu vidíte, že nad vami je veľa iných škôl, ktoré majú presne rovnako intelektovo disponovaných žiakov ako vy a dokázali ich tú matematiku naučiť oveľa lepšie. A to znamená, že niečo robíte zle. Hej? Že s takými istými deťmi ako vy je možné mať lepšie výsledky. A teda treba analyzovať, že v čom to asi väzí. Vy bohužiaľ neviete ísť za touto školou, čo je hore a opýtať sa jej, že ako to robia, lebo tie výsledky sú anonymizované, takže vy neviete, ktorá je to škola a nikto nevie, že vy ste tí spodní. Takže to je výhoda kompara, že keďže tie výsledky sú anonymné, tak vám z toho nehrozí ani žiadna hanba, ani trest, ani nič. Hrozí vám z toho len akási spätná väzba, že sa dozviete a možno sa niekedy dozviete niečo, čo vás nepoteší, že teda na rozdiel od iných škôl vy ten potenciál tých vašich žiakov využívate slabo. No a presne toto máte v tých grafoch po predmetoch, to je dôležité, že každý predmet zvlášť a dokonca aj na úrovni škôl, aj na úrovni tried. To znamená, že tuto tá 8 A, 8 B, kde som to tu ukazoval, tak ona si každá tá trieda, teda tí učitelia, ak sú to dvaja rôzni učitelia, tak oni si môžu nájsť v tých výsledkoch takéto grafy, kde každá bodka je jedna testovaná trieda
a tam sa dozvedia, že 8A je toto, 8B je toto a teda uvidia, ako využívajú ten potenciál. To je z veľkej časti, dokonca by som povedal, že z prevažnej časti dané kvalitou učiteľa a preto aj tá škola môže v niektorých predmetoch využívať potenciál žiakov dobre a v niektorých slabo. Tuto vidíte napríklad školu, toto sú tiež školy, tie bodky, a toto je fyzika, takže vidíte, že na tejto škole potenciál žiakov vo fyzike využívajú slabo. Koľko iných škôl tu majú nad sebou, že rovnako šikovní žiaci a oveľa lepšie výsledky z fyziky. A tá istá škola v angličtine je tu hore, čiže v angličtine sú na tom dobre, hej, že tam z tých žiakov žmýkajú skoro maximum, zatiaľ čo vo fyzike sú na tom slabo. Hej. Takže a toto sú stále na úrovni škôl, ale máte tam takéto isté grafy aj na úrovni tried. Tak, a posledná vec, o ktorej chcem hovoriť, aby zostal čas aj na nejaké vaše prípadné otázky, sú tie známky. Jedným z problémov nášho systému školského je, že hoci 90 alebo možno aj viac percent škôl stále využíva známky a nie slovné hodnotenie, tak tie známky nie sú dostatočne kalibrované a koordinované, takže oni majú úplne rozdielnú hodnotu naprieč školami. Je to taká lokálna mena, ktorá možno v rámci školy niečo vypovedá, ale keď má žiak dvojku z fyziky, tak to môže niečo úplne iné znamenať v Malackách a v Trebišove. Hej. Tie dvojky môžu byť úplne nekompatibilné, môže byť medzi nimi veľký rozdiel. Hej. My to v tom kompare každý rok vidíme. Ukážem vám to tu na jednom grafe. Toto sú výsledky teraz, ako som spomínal, v novembri, hej, písali žiaci kompara, osmaci, deviatáci. Toto sú deviatáci matematika. Vybral som z tých výsledkov, to písali stovky tried. Ja som vybral 60 tried. Zatiaľ vám nepoviem, na základe čoho som ich vybral, to vám poviem za chvíľočku. A tuto vidíte, že medzi tými triedami sú obrovské rozdiely, že najlepšia z tých vybraných tried mala úspešnosť priemernú 65% v tom teste z matematiky a tu je iná trieda na konci, ktorá mala menej ako 30% úspešnosť. To je možno 1,5-2 stupne rozdiel klasifikačné. Obrovský priepastný rozdiel vo vedomostiach tých žiakov. A teraz vám prezradím, čo sú to za triedy. To sme vybrali triedy, v ktorých priemerná známka z matematiky je 2,0. Že priemernou známkou sa rozumie známka z matematiky na vysvedčení na konci 8. ročníka. My, tam tí žiaci nám na tých odpoveďových hárkoch aj píšu, akú mali známku z testovaného predmetu na poslednom vysvedčení. Čiže my sme v každej tej triede nielen vyhodnotili výsledky testu z matematiky, ale aj vypočítali priemernú známku z matematiky na vysvedčení. Toto všetko sú triedy, kde priemerná známka je 2,0. A teraz, keď porovnáte tú prvú s tou poslednou, tak tam sú naozaj 2 stupne rozdiel. Hej? Čiže oni nemôžu mať, keby tie známky zodpovedali realite, tak oni nemôžu mať priemer 2,0 aj tam, aj tam. Hej? Tak. No. Tento efekt sa deje aj na úrovni škôl, a teda celoslovenskej, aj na úrovni škôl. Na tej úrovni celoslovenskej tam je aj ťažké učiteľom to nejako vytýkať alebo ich za to kritizovať, lebo neexistuje rozumný mechanizmus, ako sa učiteľ v Malackách a učiteľ v Trebišove dohodnú, čo je to dvojka. Oni sa nikdy v živote nestretnú, neexistuje dostatočne jasná nejaká pedagogická dokumentácia, z ktorej by sa to dalo odvodiť, čiže oni môžu robiť každý najlepšie, čo vedia, a aj tak môže byť medzi ich dvojkami 1 stupeň rozdiel. Proste s tým, to by štát musel veľmi ako keby dômyselne na tom pracovať, aby to skalibroval naprieč Slovenskom. Dobre, s tým sa zmierme. Ale nemali by sme sa zmieriť s tým, že takéto veľké rozdiely existujú aj v rámci školy medzi paralelnými triedami, medzi tou 8A a tou 8B. My už sme ukázali, že medzi 8A a 8B bol veľký rozdiel vo vedomostiach, vo výsledkoch toho testu. Ale pokiaľ by to bolo tak, že v 8A tí žiaci majú v priemere známku 2,0 a v 8B majú v priemere známku 3,0, tak by to nebol až taký problém. Proste v 8B sa tí žiaci horšie učia, sú slabší, majú horšie vedomosti, no tak majú horšie známky.
Problém to začne byť vtedy, keď máte dve triedy na škole paralelky, kde je veľký rozdiel vo vedomostiach a žiadny rozdiel v známkach. Ešte nebodaj sú tie známky opačne, že v tej horšej triede sú tie známky priemerne lepšie. Tuto vidíte, ako to môže vyzerať. Toto je tá 8A. Vrátim sa k tým triedam. Toto je tá 8A. Tmavé stĺpce ukazujú, ako v tejto triede napísali test komparo jednotkári, dvojkári, trojkári. Svetlé stĺpce ukazujú, ako v tejto triede napísali komparo celoslovenskí jednotkári, dvojkári, trojkári. Hej. Tak, tuto vidíte, že v 8A jednotkári dopadli o trochu lepšie ako celoslovenskí jednotkári. Dvojkári dopadli o trochu lepšie ako celoslovenskí dvojkári a trojkári dopadli o dosť lepšie ako celoslovenskí trojkári. Čiže tento učiteľ hodnotí trochu prísnejšie, ako je celoslovenský priemer. A u trojkárov o dosť prísnejšie. Ako keby u tohto učiteľa na trojku treba vedieť oveľa viac ako celoslovenský. Hej, čiže u jednotkárov je trošku prísnejší, u dvojkárov trochu viac a u trojkárov je veľmi prísny. Na tej istej škole 8B. Jednotkári dopadli horšie o dosť ako celoslovenskí jednotkári, dvojkári dopadli trochu horšie ako celoslovenskí dvojkári a trojkári dopadli rovnako. Čiže v tejto triede ten druhý učiteľ trojkárov hodnotí objektívne, ale jednotkári, dvojkári majú horšie vedomosti ako celoslovenskí. Inými slovami, oni nemajú také vedomosti v tej 8B, tí jednotkári a dvojkári, aké by podľa celoslovenského štandardu mali mať. No a najhoršie je, keď to porovnáte v jednom grafe, alebo teda keď dáte tie grafy takto vedľa seba, tak pozrite sa napríklad na toto. Jednotkári v 8B napísali test komparo tak, ako dvojkári v 8A. A dvojkári v 8B napísali test komparo horšie ako trojkári v 8A. Čiže z tohto vidno, že medzi 8A a 8B je jeden celý stupeň rozdiel. Že keby žiak z 8B, jednotkár, prestúpil do 8A na pol roka alebo na konci roka, tak by mu známka z matematiky klesla z jednotky na dvojku. Keby dvojkár prestúpil z 8B do 8A, tak by mu dvojka klesla na trojku. Toto je jav, ktorý je zlý, nechcem povedať, že neakceptovateľný, ale je veľmi nepríjemný a nesprávny, lebo je to v rámci jednej školy. Tu sa nemôžeme vyhovárať, že ako sa Malačan stretne s Trebišovčanom. Títo učitelia asi sedia v jednom kabinete spolu. A mali by o tomto vedieť a mali by o tom hovoriť a mali by niečo podniknúť, nejaké kroky, aby to tak nebolo. Hej? Aby v rámci školy... Predstavte si, čo by sa stalo, keby som tento graf ukázal rodičom týchto žiakov. Ja to neurobím, ale keby sme my zavolali rodičov z tejto školy a ukázali rodičom z 8A alebo z 8B, že pozrite sa, že ak vaše dieťa je v 8A, tak má o stupeň horšiu známku za rovnaké vedomosti, ako by malo v 8B. Alebo opačne to môžem naformulovať. Ak je vaše dieťa v 8B, tak má o stupeň lepšiu známku, akú by malo v 8A za rovnaké vedomosti. Čiže tu by zrazu tí rodičia, ktorí majú deti v 8A, možno niektorí sa cítili ako keby ukrivdení, že prečo má moja Lucia dvojku, keby bola v 8B, mala by za tie isté vedomosti jednotku. Hej. Možno by boli aj rozumní rodičia, ktorí by povedali, ja som rád, že moje dieťa je v 8A, lebo tu sa oveľa viac naučí a tu, hoci má dvojku, tak má lepšie vedomosti ako z iných tried jednotkári, čo je dobré pre to dieťa. Hej? Čiže závisí od toho, či ten rodič viac preferuje dobré vedomosti alebo dobré známky. Ale pokiaľ rodičom ide o známky, čo bohužiaľ mnohým dnes ide o známky, no tak tí rodičia by v tomto videli akúsi diskrimináciu tých žiakov v 8A. No, čiže apelujem na školy, ktoré robia pravidelne komparo a už roky im posielame tieto grafy, lebo máme školy, ktoré robia komparo 20 rokov kontinuálne a oni už 20 krát videli takéto grafy, tak pokiaľ vy zistíte vo svojich výsledkoch, že máte v tých paralelných ročníkoch nezrovnalosti v tom hodnotení, že teda tá
náročnosť toho hodnotenia nie je rovnaká v jednotlivých triedách. Apelujem na vás, aby ste sa o tom teda porozprávali a nejakým spôsobom to sa pokúsili skoordinovať. Ja viem, ja rozumiem tomu, prečo to nie je ľahké, lebo samozrejme, keby sa to skoordinovalo, no tak by to znamenalo, že žiaci v 8B budú mať trochu horšie známky. Hej? A ak by sa na to pozrelo kritériami toho z 8A, tak oni by mali mať proste horšie známky. Ale možno treba nájsť nejakú strednú cestu. Možno je to tým, viete, ja nehovorím, ktoré z tých známok sú správne. Hej? Ja hovorím, že medzi nimi je jeden stupeň rozdiel. Ale vidím to podľa toho celoslovenského, že asi skôr sú správne tie známky v tej 8A, minimálne tie jednotky, dvojky, lebo tie sa málo líšia od toho celoslovenského priemeru. Hej. V tej 8B sú správne tie trojky, ale jednotky, dvojky sú príliš mierne. Hej. Zatiaľ čo v tej 8A tie jednotky povedzme, ale tie trojky napríklad sú veľmi prísne. No, čiže toto ja už nechávam na teda vás. Možno nejaká zlatá stredná cesta je tu na mieste, ale jednoducho nie je správne, ak v rámci školy sú takéto rozdiely. No a teda dovolte mi, ešte som nechal pár minút na diskusiu, dovolte mi ukončiť takouto myšlienkou, že spätná väzba občas horšuje náladu, ale skoro vždy zlepšuje výsledky. Takže ďakujem vám za pozornosť, budem rád, ak si, keď najbližšie dostanete nejaké výsledky kompara, že si nájdete ten čas, vypýtate si od riaditeľa tie papiere z tej obálky, ktorú tam vám posielame a nájdete si čas, aby ste si to podrobne prelistovali, zobrali si do ruky tie testy a tie výsledky a nejakým spôsobom sa nad tým zamysleli, lebo toto je pravý zmysel kompara. My sa stretávame s tým, že niekedy to žiaci, rodičia, učitelia berú, že to je tréning na testovanie 9. Nie je to, nikdy to nebolo myslené ako tréning na testovanie 9. To nie je dôvod, pre ktorý to robíme. Môže sa to využívať ako tréning na testovanie 9 a je pravda, že do istej miery to môže tú funkciu plniť. Ale hlavný dôvod, prečo Komparo existuje, je toto. Je proste to, aby to pomohlo učiteľom a školám zlepšovať výsledky a vedomosti svojich žiakov. Takže ďakujem vám ešte raz veľmi pekne. Ja ešte mám teda čas, tak pokiaľ máte k tomu, ja som to tak dosť rýchlo hovoril, tak pokiaľ máte k tomu nejaké otázky, nech sa páči, rád vám poviem. Nemusíte sa hlásiť, môžete rovno si zapnúť mikrofón a teda hovoriť, ak niekto niečo má. Dobrý deň. Ja by som sa chcela opýtať, možno, že mi to ušlo nejak. Tam ste spomínali, že to porovnávanie je v rámci škôl ako keby rovnakého typu. To znamená, že tie výsledky, keď spustíme tú horizontálu, že Áno. ostatné školy majú v zásade rovnakých študentov. Ako sa to myslí? V akom zmysle? Ako to vieme zaručiť, že trebárs iná základná škola má naozaj rovnakých? Či sa to posudzuje podľa toho, že to je klasická základná škola, alebo je to... Nie, ja vám to vysvetlím, ja som to tam hovoril. Mhm. Posudzujeme to podľa toho, že my všetkých tých žiakov v kompare testujeme aj zo všeobecných študijných predpokladov, že oni nepíšu len testy z tých predmetov školských, matematiky, slovenčiny a tak ďalej, ale oni píšu testy aj zo všeobecných študijných predpokladov. To je, neviem, či ste to niekedy videli, to je také, trochu sa to podobá na nejaké IQ testy alebo inteligenčné testy, ale nie je to IQ test, je to niečo iné, Áno, ale je to poznám to. niečo, nazvime to podobné. Áno. A teda Mhm. my u každej tej školy vypočítame, ako jej žiaci dopadli v tomto teste všeobecných študijných predpokladov, čiže aký intelektuálny potenciál majú tí žiaci tej školy Mhm. a podľa toho tie školy porovnávame. To znamená, na tejto zvislici sú všetky školy, ktoré sú na tejto zvislej čiare, všetky tie bodky, to sú školy, ktoré v tom teste všeobecných študijných predpokladov dopadli rovnako. Čiže nás nezajíma, či je to malá škola, veľká škola, taká, onaká. Nás zaujíma, ako jej žiaci dopadli v teste všeobecných študijných predpokladov, lebo to je to, čo je kľúčové. Viete, keby ste nič nevedeli o kvalite tých žiakov, tak by ste mohli povedať,
áno, moji žiaci dopadli zle, lebo oni sú, a teraz to poviem úplne škaredo, že oni sú hlúpi. Hej? A tam tá škola dopadla lepšie, lebo oni sú výberová škola, majú bystré deti. A toto, čo my robíme, je, že my dáme na jednej aj druhej škole ten test všeobecných študijných predpokladov a ukážeme vám, že nie. Nie, že vy máte hlúpe deti a oni bystré, ale z hľadiska bystrosti vaše deti a ich deti sú úplne rovnaké. Hej? Čiže to, čo ste sa pýtali, to kritérium, podľa ktorého sú tieto školy, že na jednej tej zvislíci je, ako dopadli v teste všeobecných študijných predpokladov tí žiaci. To je jediné kritérium. Rozumiem. To znamená, že keď napríklad v triede sú deti s nejakými diagnostikovanými poruchami a zúčastňujú sa kompara, tak vlastne ako keby v tých študijných predpokladoch sa to dá teda. eh, Toto my nezohľadňujeme pri tých VŠP, proste berieme všetkých, ale berieme všetkých na každej škole. Viete, takže to nie je tak, že jedna škola má veľa VŠP, niektorá málo. Možno sú aj také, ale predpokladáme, že tí VŠP žiaci, teda ŠVVP, pardon, ŠVVP žiaci sú aj tam, takže nevyčlenujeme ich z toho. A mhm. druhá vec je, že to, že je niekto ŠVVP, to nemusí znamenať, že v tom teste všeobecných študijných predpokladov má horší výsledok. Môže a nemusí. Hej, ak je dyslektik a má problém ten test vôbec prečítať, tak samozrejme môže v ňom mať horší výsledok, ale my v kompare rovnako ako v testovaní 9 posielame školám inštrukcie, že môžu týmto žiakom zo ŠVVP to testovanie prispôsobiť. To znamená zase ten žiak, ak potrebuje viac času na čítanie, tak by na to komparo mal mať viac času. Hej? Čiže uplatňujeme rovnaký v podstate postup ako pri testovaní 9. Čiže nie sú pre nich ako keby špeciálne testy, len takáto možnosť je, hej, aj pri napríklad Áno. pri deťoch, ktoré možno, že sa hýbu až na takej strane akoby variant typu A, to je ako, že môže byť, že sa to pohybuje niekde na ľahkej mentálnej No tak retardácii. viete, každá škola má takých žiakov nejakých, ale tých žiakov zase nie je až tak veľa. Tak vy ak máte v kompare dve triedy 8 a 8 B spolu 50 žiakov a z toho máte nejakých troch, čo sa veľmi hýbu, tak aj keby oni hneď mali zlý výsledok vo VŠP, tak v tých všeobecných štúdnych predpokladoch, tak toto je podľa celoškolského priemeru. Tak keď vám otestujeme 50 žiakov a máte tam troch, ktorí v tom teste dopadnú zle, tak to ten celoškolský priemer v tom teste VŠP až tak neovplyvní. Navyše, tá iná škola tiež má dvoch, troch, štyroch takých žiakov, čiže to porovnanie ako keby dáva zmysel, hej? Že keď zoberieme priemerné predpoklady vašich žiakov a ich žiakov, tak nie je žiadny dôvod, prečo by v tom porovnaní jedna z tých škôl mala byť zvýhodnená alebo znevýhodnená. Samozrejme, okrem toho, že sú veľké rozdiely medzi školami v tých všeobecných študijných predpokladoch, ale nie je dané ŠVVP, ale dané, keď máte elitnú mestskú školu v Bratislave, tak ona má, na tej škole majú žiaci, to môže byť niektorá tá škola, vy tuto to vidíte, že školy, tieto bodky, čo sú tu vpravo, tak to sú školy, kde v priemere žiaci sú na 70. 80. percentile v tých študijných predpokladoch a tuto vľavo sú školy, kde tí žiaci sú na 10. 20. Čiže vo všeobecnosti platí, že školy na Slovensku pracujú s veľmi rozdielnymi žiakmi. Veľmi intelektovo rozdielnymi. To tu vidíte na tom grafe, na tej šírke toho grafu. A to je aj dôvod, prečo sú rebríčky typu INECO, teraz pred mesiacom zverejnili zase ten aktuálny, nezmyselné, pretože oni toto nezohľadňujú. Hej, rebríček INECO povie, táto škola je najvyššie, táto škola je najnižšie. To je rebríček INECO. Títo mali v matematike 80%, títo 15%. Keď to poviete takto bez zohľadnenia toho VŠP, tak to vyzerá, toto je dobrá škola, toto je zlá škola. Ale to tak vôbec nie je, pretože táto škola mala 80% v matematike, respektíve 80. percentil v matematike, no ale to je preto, že majú najbystrejších žiakov na celom Slovensku. A táto škola mala len 30. percentil v matematike, ale to je preto, že majú najmenej šikovných žiakov na celom Slovensku. Tak aké je to porovnávanie?
Čiže porovnávať školy navzájom v nejakých výsledkoch vzdelávacích má zmysel iba v rámci týchto zvislých čiar. Hej, keby to Ineko robilo tak, že zoberú tieto školy na tejto zvislici a porovnajú ich, tak by to dávalo trochu väčší zmysel. Aj keď úplne to až tak zmysel nedáva to porovnávanie škôl, ale ak už by sme to chceli metodologicky správne robiť, tak by sme mali zohľadňovať tú vstupnú úroveň tých žiakov, čo Ineko nerobí. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Dobre, tak čas sa nám naplnil, ale ja som vám k dispozícii, ak by niekto mal akékoľvek otázky, tak samozrejme môžete sa pýtať. A tí, čo už teda nemajú otázky a majú pocit, že sa teda dozvedeli, čo chceli, tak vám ďakujem za pozornosť. A teda pripomínam, Roman ma opraví, teraz prebieha prihlasovanie do kompara, do testovania štvrtákov, šiestákov, ktoré bude začiatkom mája, neviem, kedy je deadline. Deadline je 27. marec. 27. marec, tak ak máte štvrtákov, šiestákov a chceli by ste si ich takto otestovať, tak ešte máte 2 týždne času na to, aby ste prihlásili školu, tak prípadne to pripomente. Tu predpokladám, že ste väčšinou učitelia, tak si môžete uvedenia skontrolovať, že či na to myslia, aby nezabudli. Dobre, takže vám ďakujem pekne. Ešte ak sú nejaké otázky, nech sa páči, ak nie, tak sa rozídeme v pokoji. Nie sú otázky? Dobre. Tak vám veľmi pekne ďakujem za účasť a vidíme sa možno pri niektorom z týchto našich ďalších webinárov. Dovidenia. Dovidenia, ďakujeme. Ďakujeme, dovidenia.